Veľký návrat. Matko živá! Povrtkáme a ideme. A ešte viem taký, že... Ženskej intuície... Vyzerá, že by mi zachránil život. A ty vyzerá, že by si chcela. Má svoje kúzlo. Čo ste taká vyšponovaná? Veď ste mi to rozkázal. Či môžem si požičať nejaký prstienok. Taký malý, najmenší, taký... Taký snubný, ježiš. Snubný môže byť. 20 karátov. Ježiš, muž ma zabije. Hej, otvorte túto škatulku. Ale choďte do keľu, Jožko. Je to ako matrioška. No. Čo si, pipi? Wow. To je úžasné. Vieš, čo je najväčšia frajerina kúzelnická? Keď zo zajaca vyťaneš klobúk. Jasné. Tak Anna Karenina je u nás tajný host? Jasné, to musí byť Slávka. Inkognito. Dnes o 20.35 na Jojke.